DeepSeek R1 alebo nová umelá inteligencia, ktorá bola predstavená čínskou startupovou spoločnosťou, prebehla akciovými trhmi ako východ. Dozvedáme sa, že tento nový chatbot dokáže konkurovať najmodernejším a najdrahším chatbotom v súčasnosti, ako je napríklad ChatGPT či Anthropic. Akciové trhy na túto novinku zareagovali poklesmi, kedy to odnesli hlavne firmy zameriavajúce sa na výrobu elektrickej energie, ako aj polovodičový sektor vrátane Nvidia. Ale je táto umelá inteligencia naozaj tak prevratná, že by mohla konkurovať samotnému chatu GPT? Na vytvorenie DeepSeeku R1 trvalo vývojárom iba niečo cez 2 mesiace, kým prišli s touto prevratnou novinkou. Zatiaľ čo OpenAI začala vyvíjať ChatGPT asi pred 10 rokmi. Ale to nie je všetko. Prostriedky vynaložené na vybudovanie tohto nástroja predstavovali len niečo cez $6 miliónov a pracovalo na nej menej ako 200 ľudí. Na druhú stranu, a teraz sa podržte, OpenAI vynaložila niečo cez $6,6 miliardy a na vývoji pracovalo viac ako 4500 ľudí. Vynára sa tak otázka, prečo bol potom vývoj chatu GPT a jemu podobným tak drahý oproti DeepSeeku a neinvestovali veľké blue chip spoločnosti ako bol Amazon, Meta, Google obrovské množstvo peňazí do datacentier a polovodičov zbytočne? Len samotný čip od Nvidia stojí niekoľko desiatok tisíc dolárov a nové, výkonnejšie čipy budú niekoľkonásobne drahšie. Tomuto novému modelu na to stačilo iba niekoľko zastaraných čipov a vývoj ako aj samotná implementácia boli ďaleko lacnejšie než u chatu GPT. Preto sa v tomto videu pozrieme na to, prečo sa veľké blue chip spoločnosti obávajú, že investovali zbytočne veľa peňazí do datacentier, prečo už výroba energie možno nebude tak potrebná, ako sa doposiaľ predpokladalo a ako to môžeme ako investori na akciových trhoch využiť. Preto sa pohodlne usaďte, hoďte like a odber na tento kanál, pretože toto video bude asi jedno z najdôležitejších za posledné mesiace. Ahojte, moje meno je Stanislav Sentelik a ja vás vítam pri ďalšom investičnom videu. Na začiatok by som začal tým, čo sa udialo na akciových trhoch minulý týždeň. Akciovými trhmi prebehla správa o tom, že nový chatbot vyvinutý v Číne s názvom DeepSeek valcuje internet. Za necelý víkend sa stala najsťahovanejšou aplikáciou na App Store. Aplikáciu si stiahlo niekoľko miliónov používateľov a zdá sa, že tento chatbot sa môže rovnať chatu GPT alebo jemu podobným. Aby to bolo lepšie pochopiteľné, poďme si to ukázať na grafoch. Tento graf nám znázorňuje, ako výkonná je táto umelá inteligencia v skutočnosti. Zo skúšok, ktoré boli testované na výkon a použiteľnosť tejto AI oproti chatu GPT je zjavné, že model DeepSeek R1, to je ten modrý stĺpček, dominovala skoro v každej kategórii. Výkonnosť tohto chatbota je porovnateľná s výkonom chatu GPT, ktorý OpenAI vyvíjala cez 10 rokov. Ale toto nie je jediný graf, ktorý výkonnosť tohto chatbota potvrdzuje. Na tomto grafe je znázornené porovnanie tohto chatbota s ostatnými modelmi. Z grafu si môžeme všimnúť, ako spoločnosť Artificial Analysis, zaoberajúca sa analýzou umelej inteligencie, ohodnotila chatbota DeepSeek. DeepSeek R1 sa umiestnila na druhom mieste v rámci všetkých chatbotov a AI, ktoré veľké blue chip spoločnosti vyvíjajú. V kvalite dosahovaných výsledkov predbehla spoločnosti ako je Meta, Amazon či Google. Tieto spoločnosti, ktoré som práve vymenoval, pritom investujú obrovské množstvo peňazí do vývoja a výskumu umelej inteligencie už niekoľko rokov a nedosahujú porovnateľné výsledky ako DeepSeek, ktorý spočiatku vznikol ako určitý side hustle od miliardára Lianga Wenfenga. Šokujúce zároveň na tom je aj to, že tento model beží na zastaraných čipoch od Nvidia. Najmodernejšie chatboty ako napríklad od OpenAI pritom fungujú na najmodernejších čipoch, ktoré stoja desiatky až stovky tisíc dolárov. Naopak DeepSeek bol trénovaný na čipoch, ktoré dosahujú o 20 až 30 krát menší výkon než čipy, na ktorých testujú ChatGPT 4. A to nie je všetko. Ak je pravda, na čo sa odvolávajú vedecké články, tak tým, že to dokázali vytrénovať na menej výkonnostných čipoch, iba dokazuje, že ChatGPT alebo jemu podobný model môže byť vytrénovaný niekoľkonásobne lacnejšie než na to, na čo sme boli zvyknutí doteraz. A najlepšie na tom je, že si túto aplikáciu môžete stiahnuť úplne zdarma a dosiahnete porovnateľné výsledky vyhľadávania ako pri chate GPT. Ale aby som bol objektívny, za týždeň používania tejto aplikácie sa objavili aj erory, bugy alebo neúplné odpovede, alebo niekedy aj žiadne odpovede na citlivé otázky ohľadom čínskeho režimu, samotného prezidenta Xi Jinpinga či niektoré udalosti v rámci histórie Číny.
Na druhú stranu tento model je zjavne revolúciou medzi AI platformami, a ktorý nám ukázal, že vytvorenie chatbotu nemusí byť až tak energeticky ako aj finančne náročné, ako sme si doposiaľ mysleli. Preto sa Nvidia na správy ohľadom tohto prelomového túlu prepadla o viac ako 17%. Nvidia predáva tie najpokročilejšie a najlepšie čipy, ktorých hodnota sa dnes už pohybuje okolo $60,000. Tak drahé čipy si nemôže dovoliť hocktorá firma a preto bolo doposiaľ vyvíjanie umelej inteligencie finančne náročné. Ale na vyvíjanie umelej inteligencie okrem čipov potrebujete aj dostatok elektrickej energie. To, aby ste vedeli úspešne trénovať a aktualizovať svoj AI model, musíte vynaložiť obrovské množstvo energie, postaviť datacentrá a niektoré spoločnosti uvažujú o kúpe malých jadrových reaktorov. Preto sme si mohli všimnúť, že mnoho firiem zameraných na výrobu elektrickej energie taktiež pokleslo na svojej hodnote. Strach z toho, že energia nebude potrebná na vyvíjanie a trénovanie AI, spôsobila rozruch v tomto energetickom sektore. Zároveň veľké blue chip spoločnosti poklesli o niekoľko percent zo svojich maxim. Môže za to podozrenie, že všetky investície, a to veľkých AI spoločností, ktoré vyvíjajú vlastný model AI, míňali až príliš veľa peňazí na niečo, čo môže byť nahradené lacnejšou variantou s podobnými, ak nie do budúcna lepšími výsledkami. DeepSeek R1 je dokonca o 97% lacnejšia varianta oproti ChatGPT od spoločnosti OpenAI. Veľké spoločnosti zameriavajúce sa na AI, ako je Google, Meta, Amazon a ďalší, investujú obrovské množstvo peňazí do svojich datacentier. Niektoré plány datacentier sú veľkostne tak obrovské ako polovica Manhattanu v New Yorku. S týmto nápadom prišiel mimochodom zakladateľ Mety Mark Zuckerberg. Čiže si asi viete predstaviť, ako drahé to pre túto firmu musí predstavovať. Každé tieto datacentra, ktoré spracúvajú obrovské množstvo informácií, potrebujú okrem polovodičov a súčiastok aj elektrickú energiu. Preto mnoho spoločností investuje obrovské množstvo peňazí aj do tohto sektora a mohli ste sa stretnúť s článkami, ako Amazon investuje do jadrových modelov na výrobu elektrickej energie pre ich datacentrá, Google, ktorý taktiež investoval niekoľko miliónov do jadrovej energie a podobne. Na chod týchto datacentier potrebujete obrovské množstvo energie a je pre vás lacnejšia varianta tieto malé jadrové reaktory vybudovať, ako túto energiu od spoločnosti odkupovať. To vyvolalo rozruch v rámci sektora zameriavajúceho sa na dodávku a výrobu elektrickej energie. Spoločnosti ako Vistra či Arista zaznamenali oveľa väčší prepad na svojej hodnote ako samotný AI sektor. A s obávou, že elektrina nebude tak potrebná, ako sa projektovalo na roky dopredu, sa tieto firmy obchodovali na relatívne nízkych úrovniach. Čo to potom ale bude znamenať pre polovodičové firmy, ktorých čipy sú neskutočne drahé, a ako to bude s tou elektrickou energiou? Myslím, že tento výrazný prepad na týchto spoločnostiach v krátkom horizonte pominie. Už teraz si môžeme všimnúť, ako sa Nvidia dostáva späť na svoje pôvodné úrovne, ako aj iné polovodičové spoločnosti, ktoré poklesli vzhľadom na túto novinku. Polovodiče budú neustále žiadané ako doteraz a tu je dôvod, prečo si to myslím. To, že prišla táto novinka na trh, iba odzrkadľuje to, ako je umelá inteligencia dôležitá. Trhy milujú všetko, čo sa týka umelej inteligencie. AI má v dnešnej dobe reálne využitie, či už pre jednotlivcov alebo korporáty cez štátnu správu až po sektor obrany. Všade sa bude umelá inteligencia s veľkou pravdepodobnosťou využívať. Tým, že príde na trh novinka v rámci AI, iba podporí tento sektor aj naďalej. Dopyt po umelej inteligencii sa nezníži tým, že príde na trh nový model. Práve naopak, iba sa upevní jeho postavenie na trhu a vidíme to už teraz. Ohľadom energetických spoločností, ktoré utrpeli značné straty, si taktiež nemyslím, že by sme ich mali uvrhnúť do zatratenia. Sú to práve tie spoločnosti, ktoré budete potrebovať asi najviac. Energiu v podobe elektriny budete potrebovať tak či onak. Spotreba energie každým rokom stúpa, a to bez toho, aby tu bola medzi nami AI alebo nie. AI len tento narratív výrazne podporila a bude to pokračovať aj do budúcna. Vytvorenie lepšieho AI modelu, ktorý generuje podobné alebo porovnateľné výsledky ako napríklad ChatGPT, automaticky neznamená, že energia už nebude potrebná. Ak vyviniete niečo nové, máte od toho zvyčajne vysoké očakávania. Samozrejme, že budete chcieť ušetriť na energiách,
Ale v realite to bude vyzerať asi tak, že tej energie budete potrebovať podstatne viac. Len sa nad tým zamyslite. Mnoho spoločností aktuálne uvažuje nad tým, ako môžu využiť svoj AI tool, vylepšiť ho, aby výrazne obmedzil spotrebu elektrickej energie. To, že to budú chcieť vyvinúť a vymyslieť, priláka mnoho spoločností, ktoré sa budú predbiehať v tom, ktorá z nich bude lepšia. To samozrejme zvýši dopyt po datacentrách, čipoch a čo je ešte lepšie, zvýši sa dopyt aj po energiách, pretože niečo tie datacentra musí poháňať. Ďalším argumentom by mohla byť vo všeobecnosti potreba elektrickej energie. Všetko na svete sa elektrizuje. Môžeme začať autami, ktoré sú už realitou, až po inteligentné domácnosti, kedy sa spoločnosť snaží minimalizovať uhlíkovú stopu. Či už sú to vodné elektrárne, jadro alebo vzdušné turbíny, či solárne panely. Odvšadiaľ sa bude získavať elektrina. Toto všetko bude do budúcna potrebné a s narastajúcim počtom obyvateľov sa o tento sektor neobávam. Aj napriek tomu, že sa aktuálne polemizuje o tom, že DeepSeek bol trénovaný na čete GPT a že na jeho vytvorenie bolo vynaložených oveľa viac peňazí ako sa prezentuje, či to, že na rozbehnutie tohto AI boli použité najvýkonnejšie čipy od NVIDIA, všetko je to v podstate jedno. Každý aspekt tohto nového prelomového AI boomu len priniesie ešte väčšiu spotrebu po čipoch či energiách. Ja som tento pokles na trhoch využil na nákupy v mojom portfóliu na Patreone a zatiaľ sa nemôžem sťažovať. Moje portfólio dosahuje od začiatku roka zhodnotenie okolo 6% ročne. Ak chceš vedieť viac o tom, aké nákupy som urobil, čo si myslím, že nás čaká následujúce týždne a aké nákupy budem realizovať, neváhaj sa pripojiť do našej investorskej komunity, kde nájdeš všetky potrebné informácie. Link ako stále nájdeš v popise tohto videa. Budem sa na teba tešiť. Ďakujem všetkým, čo ste video dopozerali až do konca. Like a zdieľanie pomôže algoritmu v propagovaní videa aj medzi ostatných ľudí. A s vami ostatnými sa uvidím v tomto videu, ktoré si pre vás pripravil algoritmus YouTube. A ja sa s vami lúčim. Ahojte.